Budúci týždeň je nový mesiac, teda marec, a marec znamená aj príchod jary, a s príchodom jary väčšinou sa v úvodzovkách zobudzajú aj športovci. No a samozrejme dnešná téma bude plochá dráha Žarnovici a Speedway klub. Vráťme sa ešte pár týždňov a mesiacov dozadu na zimnú prípravu. Bola vôbec nejaká zimná príprava vašich plochodrážnikov? Čo sa týka zimnej prípravy, tak bola individuálna. Znova z tých istých dôvodov, ako aj posledné 2 roky. Takže nemohli sme nejak tak spoločne telocvičňu a podobne riešiť. Takže chalani už vedia, ako sa majú pripravovať. Kto sa ako pripraví, tak sa to ukáže hneď na začiatku sezóny. Samozrejme sme si ich trošku kontrolovali a teda zisťovali, informovali nás o príprave, posielali nejaké videá, fotky a tak ďalej, ako to všetko prebiehalo. Takže ja si myslím, že týchto jazdcov, čo máme momentálne, tak sa nemusíme báť, že by úplne podcenili tú prípravu, a každý v rámci svojich možností a schopností dal do toho, čo mohol. Dobre, keď sme pri jazdcoch, tak vymenujme, lebo ono každý rok je to nejak inak, a navyše narážam, viem, že sa niekto vracia. No tak momentálne budú jazdiť túto sezónu 5 pretekári, ktorí nás budú reprezentovať. Takou jednotkou je samozrejme Maťo Vaculík, ktorý okrem teda Grand Prix a Polskej extraligy bude reprezentovať aj Speedway klub Žarnovica na viacerých pretekoch u nás v Žarnovici. Potom je to Jakub Valkovič, ktorý vlastne tiež bude reprezentovať náš klub a zároveň bude, dúfame teda, že sa presadí a bude jazdiť aj v Poľsku, kde teda absolvoval aj časť svojej zimnej prípravy v Lubline. Je to náš, dá sa povedať, taký partnerský klub, s ktorým máme veľmi dobré vzťahy už dlhodobo. No a to, že ho požičiavate, že bude jazdiť aj za Poliakov, tak to mám chápať? Nie, tak akože my si neprivlastňujeme pretekárov, my to tak berieme, že vlastne my sme ten prvý stupeň pre nich, ako sa dostať k plochej dráhe, ako sa naučiť jazdiť a ako začať jazdiť v zahraničí. A už oni potom, keď chcú ísť ďalej, napredovať, my sme amatéri predsa, hej, venujeme sa tomu iba popri vo voľnom čase, tak už potom tí jazdci, vlastne my im nechávame priestor, že môžu ísť inde, hej, môžu pokračovať v tej svojej kariére a rásť ďalej. Takže Jakub vlastne postupuje vyššie o stupienok a vy ste vlastne radi, že ešte zostáva aj u vás, áno, tak? Tak je to také prirodzené, že zostáva aj u nás, hej, ale funguje to takýmto spôsobom, že my sme radi a budeme radi teda, ak sa presadí vyššie a ak teda budeme mať ďalšieho teda kvalitného pretekára, takže tomu fandíme a dúfame teda, veríme, že mu to vyjde. A to je tá výhoda, ktorú máme, že máme dobré vzťahy s okolitými krajinami, klubmi a vieme tým našim jazdcom aj my pomôcť, hej, nejaké tie známosti, fungujú nejaké tréningy. Boli sme napríklad ten Lublin, keď hovoríme, tak boli sme tam na sústredení ešte 3 roky dozadu. Vlastne aj začiatočníci, bol tam vtedy aj Jakub, boli s trénerom a tak ďalej, čiže to boli také tie prvé kontakty a už potom oni, tí chalani, keď sú schopnejší, tak si to vedia aj sami potom podohadovať, takže tak. No a to je vlastne tá spolupráca, že oni chodia občas na tréningy ku nám, my chodíme ku ním, žiadne platenie za tréningy a tak ďalej, čiže je to také kamarátske, tak som rád, že to takto vyšlo. No ja som ťa prerušil, teda Maťo, Jakub, kto ešte teda bude? Potom budeme mať ešte Rastia Cíferského, ktorý teda minulú sezónu neodjazdil veľa pretekov z dôvodu aj zranenia, aj technických problémov a všetko okolo toho. Veríme, že už túto sezónu pôjde naplno a že sa vyjazdí k lepším výsledkom. Potom to je Juraj Šuška, ktorého vlastne čaká prvá ostrá sezóna v 500-kách. On jazdil 2 sezóny, respektíve niekoľko pretekov na tých menších 250-kách, motorkách. No a teraz je to prvýkrát, lebo už má 15 rokov, tak už môže jazdiť na 500-ke motorke preteky. Ešte to nemôžu byť Svet Európa a takéto reprezentačné, ale ligy, juniorky a prebory a podobné preteky už môže jazdiť, takže tam to bude prvá sezóna, tak dúfame, že ho to neodradí a že teda sa vyjazdí. No a hlavne, aby sa teda nedolámal, hej, lebo tak, sa to začiatočníci dosť
Hej, ono, je to tá nevýhoda nás v žárnici a to bolo aj v minulosti, či už začias Jančiho Daniela, Danihela, hej, neskôr Zdena Vaculíka, Palatonhausera, že jednoducho my sme tu mali veľkú dráhu, aj máme perfektnú dráhu, dobre ju pripravujeme, žiadna deravá a tak ďalej, široká, a keď potom prišli do Čiech napríklad, kde sú tie dráhy užšie, kde sú možno rozbitejšie, hej, tak bol ten problém, hej, tak ono to asi vždy tak aj zostane, akože, že máme perfektnú dráhu, ale niekedy by sme si prijali kratšiu dráhu, užšiu dráhu a takú závodivejšiu. No, tak ale už s tým nič neurobíme, ale hrdí sme na to, čo máme, lebo jednoducho ten štadión, to všetko, to položenie, to nám závidia v zahraničí, že tie hory v pozadí, hej, veľký štadión. Teraz sme napríklad zistili, nás kontaktoval jeden novinár zo Športu, že zistil, že my máme druhý najväčší štadión na Slovensku po tehelnom poli. To sme boli tak akože prekvapení, že fakt. No ako, takže jediný, plochodrážny, ale teraz hovorí všeobecne o štadiónu. Áno, čo sa týka kapacity, hej, že jednoducho je tam tých 18 až 20 tisíc ľudí, že sa zmestí na štadión, však aj v minulosti, takže že sme druhý najväčší štadión na Slovensku. Takže tak, no a čo sa týka jazdcov, tak máme teda pretekára, ktorý sa nám vracia po dlhých 3 rokoch, čo bol zranený, a to je Patrik Búry. V podstate jeho úlohou ani nebude jazdiť nejak veľa pretekov, alebo teda neočakávame od neho nejaké špičkové výkony, ale očakávame od neho, že sa bude trošku viac venovať mladým jazdcom. Nielen teda tomu Jurajovi Šuškovi, ale aj tým začiatočníkom zo Speedway Academy a aj teda mechanikom mladým, a že jednoducho ich bude ťahať, lebo potrebujeme takého pretekára, ktorý sa vie podeliť o svoje skúsenosti s druhými, ktorý vie poradiť, vie pomôcť, a jednoducho myslíme si, že teda Paťo je na to dobrý a dal sa teda nahovoriť a zobral to celkom vážne, aj prípravy a tak ďalej, takže uvidíme, rátame s ním na nejakých 10, možno 15 pretekov, že by mohol odjazdiť počas sezóny. A takže pomedzi sa bude teda venovať asi týmto? Tak áno. Ono v podstate otvárame, alebo nie že otvárame, máme Speedway Academy, a po tom dvojročnom útlme, kedy teda boli tie opatrenia, aké boli, a buď nemohli byť tréningy, alebo mohli byť, ale uzavreté a tak ďalej, nemohli sme robiť nejaké nábory a podobne. Tak teraz sme to trošku viac rozbehli, podarilo sa nám zohnať, získať nejaké peniaze aj zo Svetovej motocyklovej federácie, aj zo Slovenskej motocyklovej federácie. Dlhodobo nás teda, čo sa týka práci s mládežou, podporuje aj mesto Žarnovica. Takže vďaka týmto podmienkám sme mohli teraz urobiť ďalší nábor. Bude to toho 5. marca o 17. hodine. No a chceme tam vlastne, aby prišli deti od 10 rokov, ktorým sa chceme venovať. V podstate takmer každú sobotu budú tréningy, kde oni sa budú nielen voziť na motorke, ale aj učiť tú motorku rozoberať, skladať, opravovať, umývať a tak ďalej. Čiže hľadáme nielen nových plochodrážnikov, ale hľadáme aj nových mechanikov, lebo sa nám ukázalo, že síce máme chalanov, aj starších, ktorí sa venujú ako mechanici plochej dráhe, ale zároveň, keď je viac jazdcov, tak už ich je nedostatok, lebo ten pretekár musí mať nie jedného mechanika, nie dvoch, ale aspoň troch, hej, že nie vždy sa každému dá ísť na preteky, hej, a jednoducho je dobre, keď pretekár má viacej takýchto mechanikov, a to by sme boli radi. Myslím si, že je to dobrá voľnočasová aktivita aj pre chalanov, ktorých teda bavia motorky, baví ich celkovo motorizmus, baví hrípať sa v takýchto veciach. Takže ja si myslím, že je to dobrá voľnočasová aktivita, a zároveň tí lepší, ktorí teda dosiahnu už nejakú úroveň, tak už počas tejto sezóny sme dohodnutí s Paťom, že ich vezme na preteky a že teda môžu byť v tom depe s tým pretekárom počas jazd a môžu nejaké menšie veci pomáhať okolo. Jasne. Takže takto by sme ich chceli motivovať a už uvidíme, možno vychováme ďalšieho Rudyho Baňariho, ktorý je taký, dá sa povedať, špičkový mechanik, a je to mechanik Maťa Vaculíka už od jeho začiatkov. A možno sa nám podarí ďalší takýto talent medzi mechanikmi nájsť. Takže toto budeme robiť toho 5. marca a už počas celej sezóny. Máme samozrejme pripravené motorky, techniku,
všetko pre začiatočníkov, takže nie je problém prísť a vyskúšať si to. Pochopil som to tak, že teda sa nemusia rodičia báť, že teda áno, prihlásim to moje dieťa na v úvodzovkách takýto krúžok, lebo pre nich, pre tie deti to asi zatiaľ bude takéto niečo. A že teda ako rodič tam bude musieť dať 1,000, 2,000, 3,000 eur, hej, že máte a vybavíte všetkých. Áno, určite. Podarilo sa nám, hovorím, získať nejaké peniaze na tieto veci. Takže samozrejme chceme, aby to fungovalo a nikto nebude pýtať od začiatočníkov nejaké peniaze. Stanú sa členmi Speedway Academy a to je v podstate všetko. Samozrejme tí, ktorí budú chcieť jazdiť, musia mať súhlas od svojich rodičov a musia mať teda potvrdenie od doktora, že sú schopní vykonávať takúto športovú činnosť. Takže v podstate to je na začiatok nastavené. A máme skúseného trénera Jančiho Daniela, ktorý je takým garantom toho všetkého. No a máme teraz ďalšieho trénera, takého už mladšieho, z tej generácie takých 40-ročných, Krištof Cap. Je to v podstate u nás naturalizovaný Poliak. A on sám sa učil za pretekára v Gniezne v Polsku, trénoval, takže má veľa skúseností dlhé roky, alebo teda dlhé roky, viac rokov sa venoval aj Paťovi Búrimu, chodil s ním na preteky, nastavenia, všetko ovláda. V podstate sme v dobrom kontakte so Staškom Buržom, ktorý je tunerom z Polska. A oni jednoducho sú taká jedna ruka, takže toto všetko máme pripravené, už len teda čakáme na záujemcov, ktorí sa nám už aj priebežne ohlásili ešte na konci minulej sezóny, niekoľko chlapcov a teda aj niektorí majú záujem či už jazdiť, niektorí byť mechanikmi, ale samozrejme čím viac sa ich prihlási, tým lepšie a ja si myslím, že je to super voľnočasová aktivita a čaká ich kopec takej zábavy a takého učenia sa práce s motorkou a potom možno aj cestovania do zahraničia. Dobre, no väčšina fanúšikov čaká v tejto chvíli od teba to, na čo sa môže tešiť v tejto sezóne. Dúfajme, že už slovičko korona nebudeme skloňovať tento rok, takže keby teda sme neskloňovali toto slovičko, tak máte naplánované čo a kedy? Tak ideme do toho trošku opatrne, ale zároveň sme urobili maximum, čo sme mohli. Vraciame sa k viacerým pretekom, takže chceme urobiť tento rok až 7 medzinárodných pretekov. Čiže dá sa povedať, je to podobné ako z tých normálnych čias, ale začíname až 29. mája. Predsa sme trošku opatrní. Nie, lebo v podstate nie je našim cieľom dať si preteky od začiatku a potom ich odvolávať. Je, že jednoducho nechceme riskovať. No a 29. mája nás čakajú prvé preteky, bude to Macec Cup. To je vlastne také združenie Federácií Strednej a Východnej Európy. Sú to perfektné preteky pre našich jazdcov, lebo nie sú tam nejakí špičkoví pretekári, nie sú tam nejakí profesionáli, sú to takí jazdci, ako sú títo naši chalani. Hej, takže je to preto, aby sa vyjazdili v tej konkurencii zahraničnej, takže ten Macec Cup to bude super pre nich. No a potom 11. júna nás čakajú najvýznamnejšie preteky tejto sezóny. A to sú majstrovstvá sveta jednotlivcov, kvalifikácie do Grand Prix semifinále, čo sme v lani mali challenge, tak teraz je to akože o stupeň nižšie, to znamená, že od nás budú, myslím, že štyria najlepší postupovať do Grand Prix challenge. Čo môžem prezradiť, tak máme nasadených 13 krajín a sú tam v skutku teda tie krajiny, ktoré majú kvalitných pretekárov. Takže očakávame, že viacerí pretekári z Grand Prix si to budú chcieť poistiť na budúci rok svoju účasť, takže pôjdu aj toto. A predbežne sa nám slúbil aj Maťo Vaculík a dúfame, že teda už sa mu vyhnú všetky zranenia a že už nebude len ako moderátor pretekov pre RTVS, ale že bude už aj teda jazdiť na dráhe. A bude sa snažiť postúpiť do Grand Prix Challenge, ktorý bude v škótskom Glasgowe. Takže toľko k tým najvýznamnejším pretekom. Samozrejme okolo toho je ešte kopec práce, ktorú sme už rozbehli od decembra. Uvidíme, ako to dopadne. Dúfam, že to dopadne dobre, lebo je to, myslím, že perfektná propagácia aj
nielen pre náš klub, pre plochu dráhu na Slovensku, ale aj pre mesto Žarnovice, lebo opäť máme prislúbený priamy prenos RTVS, takže budú to môcť vidieť diváci nielen po celom Slovensku, ale aj do zahraničia. Budeme jednať aj s poľskými televíziami a tak ďalej, takže uvidíme. Dúfam, že sa to podarí. No a po tomto takom vrchole budeme pokračovať potom cez prázdniny. Tam nás čakajú až 4 podujatia. 30. júla to bude semifinále majstrovstiev Európy juniorov, kde teda uvidíme zase tých špičkových juniorov z celej Európy. Bude to taká chuťovka pred nedeľou, kedy budeme organizovať medzinárodné majstrovstvá Slovenska, kde nám zase prislúbil účasť Maťo Vaculík a budeme mať veľmi ťažkú úlohu zohnať mu kvalitnú konkurenciu. Čo je to vždy úžasné, keď ide Maťo, ale potom je to také dosť náročné zorganizovať, aby mal aspoň nejakých dvoch, troch kvalitných súperov. Aby nezanechával okoliesko tých ostatných. Tak. takže to budú medzinárodné majstrovstvá Slovenska spojené teda aj s memoriálom Ladislava Eliáša, tak ako každý rok. No a potom nás čakajú 20. augusta v sobotu majstrovstvá Čiech juniorov. To je pre Juraja Šušku, po prípade možno ďalšieho, ak sa uchytí dovtedy a nejaký z našich začiatočníkov. No a potom na druhý deň to bude pohár priateľstva, ktorý teda jazdíme tento rok znova s Prahou a s ukrajinským Rivne. Uvidíme, ako bude tá situácia okolo Ukrajiny, tak myslíme na našich priateľov z Ukrajiny a teda veríme, že to nebude také zlé, ako to vyzerá momentálne. No a samozrejme ešte by tam mali byť aj maďarskí pretekári, takže budú to 4 týmy klasicky, ako aj minulý rok, aj predošlé tie roky. No a potom vlastne na záver, to bude 9. októbra, prvá liga česká, ktorú jazdíme pre našich chalanov, aby sa vyjazdili, aby s tou rovnakou konkurenciou jazdili. No a aj na tých pretekoch nám prislúbil účasť Maťo Vaculík. Znie to tak paradoxne, lebo jednoducho tak akože zase napríklad Praha tam nasadzuje kvalitných jazdcov a Maťo sa dal nahovoriť z jednoduchého dôvodu, lebo potom v novembri ho čaká Grand Prix v Austrálii a potrebuje sa udržať vo forme, takže potrebuje tie preteky tam mať. To bude brať ako tréning, hej, že v podstate. Tak jeho tréning znamená 5 víťazstiev vo všetkých jazdách, hej, že pre nás 15 bodov. Áno. On si nemôže dovoliť ani na tréningu prehrať s nejakým pretekárom, ktorý je na tej nižšej úrovni. Jasne. Takže od Maťa v podstate môžeme očakávať to najlepšie, čo dokáže. Takže, a videli sme to aj v lani, že padali rekordy na našich pretekoch. Hej, padol rekord aj na 6 kôl, padol rekord aj na 4 kola, že to zase on. Hej, takže on v Žarnovici vždy jazdí naplno, takže tam sa nebojíme, že by sa niekto pred neho dostal len tak. Len aby nastúpil, lebo už bolo veľa takýchto. Áno, samozrejme. Tak nič nie je isté, nič je na 100%. Uvidíme, ako sa to všetko vyvrbí aj počas tej sezóny. Máme pripravené aj ďalšie akcie, čo sa týka Maťa Vaculíka. Sme sa dohodli na leto. Ešte teda tie konkrétne dátumy nebudem hovoriť, lebo to ešte len uvidíme, ako to všetko dopadne. Chceme zorganizovať taký deň Maťa Vaculíka, alebo deň s Maťom Vaculíkom na plochej dráhe. S tým, že by tam bola tá medzi deťmi obľúbená plocha dráha detí na bicykloch, že by tam bol tréning s Maťom, že by Maťo povozil deti na motorke a tak, že by taká... Čiže je to pre deti, áno? Tak, pre deti určené a že by sme tam urobili ešte ďalšie súťaže, aktivity, nejakú autogramiádu a podobne, takže to pripravujeme na leto a plus ešte pripravujeme na leto aj dve sústredenia na našej dráhe, ktoré by viedol Maťo. Veríme, že aspoň jedno z tých sústredení bude, preto sú dve. A kde by sa teda celý deň zase venoval našim začiatočníkom, aj našim pretekárom, aj všetkým, ktorí budú mať o to záujem, že by im vedel poradiť a tak ďalej. A k dispozícii by mali byť aj jeho mechanici, ktorí zase by radili chalanom okolo motoriek, nastavenia a podobne. Je to, dá sa povedať, na miesto toho zimného sústredenia, ktoré sme vždy robili, kde teda chalani mali aj
posedenie s Maťom, aj prípravu, čo sa týkalo aj okolo motoriek. Rudy Baniari to väčšinou robil, chalanom ukazoval, tak, takže teraz nie v zime, ale v lete a rovno na dráhe. No a teraz, neviem, či to teda ešte môžem dopredu takto prezrádzať, ale keďže máme pekné počasie, chceli by sme čo najskôr pripraviť dráhu a verím, že už budúci týždeň zavrčia tu motorky a pripravujeme také spoločné sústredenie s dvomi poľskými klubmi. Nemôžem to ešte prezrádzať, ktoré kluby to budú, ale minimálne ten jeden bude špičkový a s bývalým majstrom sveta, takže uvidíme, dúfame, že počasie vydrží a že teda sa nám podarí pripraviť tú dráhu a že budúci týždeň tu budeme mať vlastne tie sústredenia, ktoré majú byť. Je to dobré aj pre našich chalanov, lebo jednoducho môžu si zajazdiť s tými kvalitnými pretekármi na našej dráhe, môžu odkúkať, môžu vidieť tú prípravu v DP, bo iné je to cez preteky, hej, každý si hladí iba svoje 5 jazd od jazdy koniec. Nie je čas samozrejme na nejaké tak, no, rozprávanie sa a radenie mladším kolegom. Tak, tak, tak. A teraz sme tak dohodnutí, lebo to sme si dali takú podmienku, že ak tu chcú teda trénovať, samozrejme po dohode s mestom Žarnovica, lebo tak zase my nie sme oprávnení prepožičiavať dráhu, ale sme sa tak dohodli, že jednoducho, aby sa toho zúčastnili aj naši pretekári. Takže to sú také akcie, ktoré pripravujeme a popri tom samozrejme ešte ďalšie, ktoré prinesie ten čas počas sezóny. No tak vidím, že máte toho teda hojne pripravenú na túto sezónu, na tento rok, tak už len, aby vám to vyšlo po všetkých stránkach od obyčajného počasia až po samozrejme koronu, no a dúfajme, že tá Ukrajina, že sa nejak si vyrieši a že teda tie preteky, ktoré boli plánované aj s ukrajinskými týmito pretekármi, že teda sa uskutočnia aj za ich účasti. Tak fajn, tak na záver už len povedzme, zopakujeme v podstate, že budúci víkend čakáte mladých, nádejných. Áno, v sobotu 5. marca od 17.00 organizujeme nábor pre nových jazdcov, nových mechanikov od 10 rokov. V prípade neplnoletosti samozrejme, aby prišiel aj jeden z rodičov a tešíme sa na všetkých. A my sa tešíme na novú sezónu. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.